Michalovú na otvorenie večera ocenení. Milé dámy, milí pánové, vůbec si nesedejte. Jste připraveni na nejkrásnější, nejmagičtější noc odpoledne svého života? Vy také! And I will also ask Diana to open our award site. So welcome to your awards show. Vítajte na večeri ocenení. You know what? It's time for sashes and crowns. A teraz je čas na to, aby sme oceňovali a získavali korunky. It is time for lights and sparkle. A je čas na svetlá, na všetky tie žiariace svetlá. It's the moment where the big dreams are born. A toto je ten moment, kedy sa veľké sny rodia. So enjoy your awards night. Užite si večer ocenení. No ďakujeme veľmi pekne a teraz už naozaj ceremonia ocenení skutočne môže začať. A prvé ocenenie bude patriť práve vám, našim nezávislým NSD. Dámy budú ocenené podľa výšky provízií od ich debutu na tejto pozícii. Ocenenie im odozdá naša Edith. Nezávislá NSD, ktorá od svojho debutu na pozícii nezávislej NSD dosiahla úroveň 4,5 milióna českých korún, čo predstavuje 190 000 eur, sa volá Ivanka Christová. Ivanka, moc gratulujeme. Nezávislá senior NSD, ktorá od svojho debutu na pozícii nezávislej NSD dosiahla úroveň 25 milióna českých korún, čo predstavuje 1 milión eur, sa volá Stanka Šemínská. Stanka, moc gratulujeme. Nezávislá NSD, ktorá od svojho debutu dosiahla úroveň 29,5 milióna českých korún, čo predstavuje zhruba 1,19 milióna eur, sa volá Kristy Hošková. A Kriste Dáme, ktorá od svojho debutu na pozícii NSD dosiahla úroveň 43,5 milióna českých korún, čo je zhruba 1,73 milióna eur, sa volá Ali Pavlus. Váš pokles patrí aj nezávislej senior NSD, ktorá od svojho debutu dosiahla úroveň 46,5 milióna českých korún, čo predstavuje zhruba 1,86 milióna eur. A je to Zuzka Banášová. Proská gratulácia. Ďalšou dámou, ktorá od svojho debutu na pozícii nezávislej NSD dosiahla úroveň 49,5 milióna českých korún, čo je zhruba 1,98 milióna eur, je nezávislá senior NSD Ilonka Markvartová. A nezávislá senior NSD, ktorá od svojho debutu na pozícii nezávislej NSD prekročila 100 miliónov českých korún, dosiahla úroveň 104,5 milióna českých korún, čo je zhruba 4,16 milióna eur, Lenička Prchalová. Obrovská gratulácia, milé dámy, a ja vás poprosím, aby ste veľkým potleskom vyprevádili spoločne naše nezávislé